sveti, dokonale nadherni ku nam. Pane, ďakujeme ti, že si taký, aký si, že robíš to, čo robíš. Ďakujeme ti za tvoje srdce, ktoré sa nám tak veľkolepo dáva. A ďakujeme, že nám dávaš poznať lásku svojho srdca. A my ju chceme spoznať. My si berieme to, čo nám dávaš zo svojho srdca. Ako tí, ktorí to berú z pokánia, ktorí to berú, nie preto, že si to zaslúžime, ale preto, že ty nám to rád dáš. Nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje zmilovanie a pre tvoju lásku. Pretože prvnú si nás stvoril a chceš nám dať to, čo nám patrí. A tak sme sa vzdialili od tvojej lásky. Ale ona sa k nám priblížila skrze tvoje srdce. Odišli sme z tvojho srdca, ale tvoje srdce prišlo k nám. A to nás nenecháva chladných k tvojmu srdcu. To nás necháva túžiacich po ňom, po tvojej láske. Pane, tvoje srdce je otvorené a veľké miery lásky sa z neho lejú na nás. Berieme si z toho čo najviac. A tak zástupne berieme aj pre obyvateľov Polúsia, tak zástupne berieme pre naše rodiny, tak zástupne berieme pre našich životných partnerov, pre deti, pre mládež, pre starcov, starenky našej farnosti, našich ulíc, našich susedov, celú našu farnosť, Pane. Tak zástupne berieme, aj keď neberú, ale my berieme aj za nich. My ťa milujeme aj s nimi, aj za nich. My tie za nich hovoríme, za všetkých tých 4000 plus nejaké drobné obyvateľov farnosti Držery Brezany, že ťa milujeme, že ťa máme radi, že potrebujeme tvoje srdce, že potrebujeme lásku tvojho srdca. Hovoríme za seba, ale zástupne aj za nich, za všetky tie duše. Ideme s nimi spolu k tvojmu srdcu. S nimi spolu ideme k tvojej láske, aby sa nás všetkých dotýkala láska. Všetkých spolu. Aby sa tá láska na všetkých nás vylievala. A takto sme boli uzdravovaní, oslobodení. Takto sme boli vytiahnutí z temnot, z prepadliska tejto zeme. Z úzkosti, z depresí tejto zeme. Z tmy tejto zeme, Pane. Vieme, že nás môžeš vytiahnuť všetkých. Taká je mocná tvoja láska. A tak sme tu dnes od rána. Aj teraz večera, ďalej v noci, aj ďalšie hodiny chceme takto s tebou tráviť čas a brať to, čo dávaš, brať hojne, brať pre všetkých, aj za ostatných, Pane, aj za tých ostatných. Chceme zobrať za všetkých 4000 aj viac duší, koľko nás tu, Pane, je. Si veľmi zmilujúci sa a milosrdný, keď nám to dovolíš, keď nás takto nabalíš. Doslova, tým, čo ide z tvojho srdca, toľko požehnania pre náš život, pre naše zdravie, pre naše fyzické veci, pre naše fyzické zabezpečenie, pre naše vzťahy, pre našu sociálnu rovinu, pre našu materiálnu rovinu, pre našu bytostnú rodinu, pre naše srdce. Všetko chceš požehnať zo svojho srdca. Všetko, pre všetko máš. Na nič si nezabudol, na nikoho si nezabudol, na žiadnu oblasť nášho života si nezabudol, na žiadnu časť nášho srdca si nezabudol, na nikoho z našej rodiny si nezabudol. Pane, my sme zabudli. My sme zabudli. Ty nie. V tvojom srdci si nezabudol na nikoho. Je také veľké. A pritom tak sa skláňa k nám. Je také mohutné. A pritom tak sa približuje k nám. Je také milujúce. Pane, mrzí nás, že z toho viac nežijeme. Mrzí nás, že ťa viac nemilujeme. Mrzí nás. A tak nám to odpusť. A chceme ťa milovať za seba aj za celú našu rodinu. Za naše deti. Naše vnúčatá. Chceme ťa milovať za aj tých ostatných, možno, ktorí ťa nepoznajú. My ich nesúdime. My chceme im dopriať tvoju lásku. A ak je to možné, Pane, tak chceme aj za nich, ak nám to dovolíš, ak sa až tak zmiluješ nad nami. Nie preto, že sme dobrí, sme hriešní. Sme hriešní, obyčajní hriešnici. Ale z pokory, z kajúcnosti, z tichosti a z poníženosti ťa prosíme, Pane, zmiluj sa nad nami.
Daj nám lásku. Žobreme o lásku. Pre seba, pre celý náš dom, pre celú našu ulicu, pre celé naše polúsie, pre všetkých polúsí, pre všetko, čo tu v polúsi je, pre každú jednu rodinu, pre škôlku, pre obecný úrad, pre obecné zastupiteľstvo, pre tých, čo nás riadia, pre obchod, pre všetko, čo tu je, pre podniky, ktoré sú tu, Slovaktuál, Lesagro a iné, ktoré ani nevieme, možno názvy nepoznáme. Pre kolóniu ťa prosíme, Pane. Všetko, čo tam je. Všetky tie rodiny. Aj pre pravenec ťa prosíme. Dedinu. Všetko zalej svojou láskou. Aj pre nedožery Brezany. Aj za tie ťa prosíme, Pane. Tie všetky firmy, čo tam sú. Všetko, čo tvorí tú obec. Tak zalej svojou láskou. Žobreme, sme ako žobráci. Sme ako tá chudobná vdova. Pane, chceme byť tí poslední. Ako tá vdova. Chceme ti dať všetko. Lebo ty si nám dal všetko. To naše všetko je málo ako tej chudobnej vdovy. Je to málo. Ale tebe to stačí, aby si nám dal všetko. Tebe to stačí. To naše málo, to naše všetko ti stačí, aby si to veľké všetko nám dal. A tak ti dávame, Pane, všetko, čo sme, čo nás tvorí. Lebo ťa milujeme. Milujeme ťa za seba. Aj za našich drahých. Aj za našich príbuzných. Aj za našich susedov. Aj za našich farníkov. Aj za všetkých našich obyvateľov, farností. Nedožeri Brezany. Amen. Otváram srdce do korán, nech prúdi tvoj duch, nech prúdi tvoj duch. Nech prúdi to, čo ide z tvojho srdca, Pane. Naozaj nech prúdia tak krásne, nech to prúdia aj skrze Máriu, skrze tvoj kríž, skrze Michala Archaniela, ako tie krásne kvietky. Sú tie červené aj biele, tak krásne hovoria o tvojom srdci a ukazujú na tvoje srdce. Tvoj kríž hovorí o tvojom srdci. Mária ukazuje na tvoje srdce. Michale, Archaniel bojuje o tvoje srdce, aby bolo pre nás zjavené a nám dané. A tak sa tešíme, že nebo bojuje o tvoje srdce teraz, aby nám bolo dané, aby sa k nám dostalo. Lebo je o nás vzdialené, lebo my sme sa vzdialili, my sa vzdialujeme. A oni bojujú, aby tú cestu presekali, ktorá je medzi našim srdcom a tvojim srdcom. Ďakujeme, že z kríža sa presekáva cesta nášho srdca k tvojmu. Ďakujeme, že Mária nám presekáva cestu z nášho srdca k tvojmu. Ďakujeme, že Michal Archaniel nám presekáva cestu k nášho srdca k tvojmu. Je to cesta k tvojmu srdcu. My by sme ho nedali. My by sme ten prales nedokázali spíliť alebo nejakým spôsobom zlikvidovať. Ale vďaka tvojmu krížu, vďaka tvojej matke, vďaka pomoci archanielov a iných nebeských mocností, vďaka pomoci svätých, oslavenej cirkvi, nám táto cesta je presekávaná, aby sme mohli prekráčať k tvojmu srdcu, aby sme sa mohli vložiť do tvojho srdca, aby sme mohli nájsť odpočinok v tvojom srdci, aby sme mohli spočinúť v tvojom srdci, aby sme sa mohli usadiť v tvojom srdci, aby sme mohli žiť v tvojom srdci. Aby sme mohli žiť veľkolepo. Ďakujeme, Pane, že si všetko urobil. Nielen preto, aby si nám dal svoje srdce, ale aby si nám aj cestu k tomuto srdcu vytvoril, zjavil, presekal. A tak nám dávaš aj matku. Ideš aj na kríž. Dávaš nám archanielov. Dávaš nám oslavenú cirkev. Ďakujeme za toto všetko, čo nám dávaš. Príjmame to. A toto všetko nech v našej farnosti, Pane, ťa prosíme, pôsobí a seká cestu nám, jednotlivým ľuďom, osobám. Či sme už malé deti, najmenšie alebo najstarší, staršikovia, starinky, nech nám to seká cestu k tvojmu srdcu. Aby tá cesta bola presekaná. Aby každý jeden mohol spočinúť na tvojom srdci. Aby každý jeden mohol sa dostať k tvojmu srdcu. Aby každý jeden našiel domov. Tam, kde je tvoj domov,
tvoje srdce bije vôľou Otca. A byť v tvojom srdci znamená nájsť Otca. Nájsť toho nebeského Otca, tak ako marnotratný syn. Áno, sme marnotratní synovia a dcery, ktorí sme sa stratili. Odišli sme z domu Otca. Ale chceme domov. Už sa nám hnusí ten život bez domova, bez Otca, bez tvojho srdca. Už nechceme žiť bez domova, bez srdca. A preto ako marnotratný syn voláme, nie sme hodní volať sa tvojimi deťmi. Nie sme hodní, ale chceme byť aspoň nádejníkmi tvojho srdca. Aspoň mať nádej v tvoje srdce. Zmiluj sa, Pane, nad nami, farníkmi, nedožer Brezian. Zmiluj sa. Odpusť nám, že sme odmietli tvoje srdce. Odpusť nám, že sme odišli od tvojho srdca. Odpusť nám, že sme nerozumeli tvojmu srdcu. Odpusť nám, že my aj možno nerozumieme, my obyvatelia farnosti nedožer Brezian. Odpusť nám, že ho nemilujeme. Odpusť nám, že sa od neho vzdialujeme. Odpusť nám všetko to, čo nám bráni poznať tvoje srdce. Odpusť to, čo všetko je tým rúbaniskom medzi našim srdcom a tvojim srdcom. Tým pralesom, tou tundrou, tou lesotundrou, tou stepou, tou púšťou. Pane, premeň tú cestu. Na cestu pokánia, na cestu návratu marnotratných synov a dcér. Nech sme ako ten marnotratný syn, ktorý sa prebíja domov, ktorý si hľadá cestu domov k Otcovi, k jeho srdcu, lebo precitol, lebo mal svitanie, mu tak svitlo v čase, keď mu bolo zlé, v čase, keď zistil, že nie, toto je zlé, toto je hnoj, toto je život v chlieve, toto je život horší ako prasce. Musí byť niečo krajšie, musí byť. Pane, je niečo krajšie. Tvoje srdce, náš domov, srdce, ktoré ukazuje na Otca, srdce, ktoré miluje otcovskou láskou. Skláňame sa pred Tebou, Pane. Uctievame Ťa, chválime Ťa, zdávame Ti vďaky za to, že si nás takto priťahuješ domov. Amen. Kráčam za Tebou nahý a Tvojou chudobou sa obohatím zo všetkých divov a krás. Vyberám si vidieť ťa zas, len záblesk Tvojej slávy z pýchy ma uzdraví. Pred múdrych tohto sveta staviaš malé dieťa. Kráčam za Tebou nahý a Tvojou chudobou sa obohatím. Pane, sme žobráci. Sme malomocní. Sme strátení a mŕtví. A Tebe to nie je jedno. Ty k nám ideš vo svojej svetosti, vo svojej čistote, vo svojej nádhere. My Ti nerozumieme. Lebo nerozumieme niečomu tak čistému, tak svetému, tak nádhernému. Z nášho malomocenstva, z nášho úbytia, z nášho zranenia, Pane. Preto Ťa nemilujeme. Chápeš nás? Zmiluj sa nad nami, nemilujúcimi. Ty, milovaný, ktorý si milujúci nás. Zmiluj sa, aj keď Ťa nemilujeme. Ale Ty vieš, prečo Ťa nemilujeme. Lebo nepoznáme Ťa. Lebo sme zranení. Lebo sme malomocní. Lebo sme ubolení. Lebo máme zatvrnuté srdcia. Sme ľudstvo došinou šijou. A preto Ťa nemilujeme. Nehnevaj sa na nás. Nevylievaj na nás svoj hnev. Zmiluj sa nad nami. Napriek tomuto, že sme takýto. Zmiluj sa nad nami obyvateľmi farnosti nedožer Brezian. Aj keď sme takýto, Pane. Ďakujeme, že sa nehneváš. Ďakujeme, že teraz nám dávaš tú lásku. Každému jednému z nás. Teraz sa dobíjaš k nám.
Nech sme kdekoľvek a kdokoľvek. Ďakujeme, že nepozeráš na to, aký sme. Či dotrhaný, či vnútorne prázdny, či ponorený v bahne hriechu. Nech je akýkoľvek to bahno. A bahne smradu tohto života a sveta. Ale ty prichádzaš k nám so svojím srdcom, so svojou láskou. Daj každému z nás, prosíme, túto lásku. Hojnosť tejto lásky daj v týchto časoch, v týchto dňoch, v týchto krásnych dňoch tvojho srdca, júna. Teraz, keď môžeme oslovať tvoje srdce, je to pre nás niečo nádherné, slávnostné, veľkolepé, sveté, čisté, čistulinké, žiariace, milujúce nás, ktorý nemilujeme, ktorí sme tak málo milovaní. Možno aj ľuďmi, ale aj tebou. Pretože sme málo ľuďmi milovaní, nevieme byť milovaní tebou. Pretože sme ľuďmi veľmi dozraňovaní, nevieme prijať tvoju lásku. Preto sme takí. Tak preraz toto všetko v nás. Preraz urob nejaké veci, ako ty vieš, aby to bolo prerazené, aby to bolo nejako spravené, aby sme ťa mohli milovať. Napriek našim stavom, napriek našim takým možno niekedy až prekliatiam, až zakliatiam, ako keby. Ty vieš, ty si vynaliezavý. Ako vytiahnuť duše z takýchto stavov temnoty, zakliatia a prekliatia. Ty máš na to. Tvoja láska je tak silná v tomto čase, že my veríme, že teraz to dokáže. Tvoja láska je tak silná, že dokáže vytiahnuť aj toho najzatvrdlivejšieho hriešnika, aj tú najzatvrdlivejšiu, najzranenejšiu dušu. Nie, že by ten hriešnik bol zlý. Možno je mu tak ublížené. Je tak zranený. Je tak nemilovaný ľuďmi, možno už rodičmi alebo kýmkoľvek. Preto je taký zatvrdený. Každý z nás bude taký zatvrdený. Každý jeden z nás. Ale tvoja láska, ktorá je teraz taká silná, veríme jej, kláňame sa jej, prosíme ju, aby si našla cestu. My veríme, že ona to vie. Ona je múdra. My sme malí, nehodní, hriešní. Ale ty, Pane, ty si veľký, ty si mocný, ty si svätý, ty si čistý, ty si láskavý, ty si hľadajúci, ty si klopajúci. Ty si ten modlihací až. Pre nás, za nás. Za nás dávaš všetko. Ty ideš naplno. A tak ďakujeme, že nás zobúdzaš. Že nás vyťahuješ. Že sa nám dávaš poznať všetkým. Všetkým, celej farnosti, každej duši. Ďakujeme za tvoje pramene milosti, ktoré na nás vylievaš. Amen. Ty sa mi stačíš, v tvojej láske všetko mám. Ja už nič viac nehľadám, lebo viem, tebe všetko mám. Ďakujeme, Pane, za aj tých, ktorí ťa poznajú. Ďakujeme, ktorí majú tú milosť ťa poznať, ktorí ťa milujú aj v našej farnosti, ktorí majú tú milosť. Ďakujeme za tých aj, Pane. Ďakujem, Pane, ktorí sa modlia aj za tých ostatných. Ďakujem, Pane, ktorí sa obetujú za tých ostatných. Aj v tomto čase, Pane, aj z našej farnosti. Ďakujem, Pane, za každého jedného, ktorý sa aj zapája do tejto 40-hodinovky. Do ktorých si chvíľku nájde čas, energiu, chuť, lásku k tebe, ale aj k blížnym, aj k našim bratom a sestrám vo farnosti. Sú to naši bratia a sestry, na ktorých nám záleží. Záleží nám na ich spáse, záleží nám na ich dušiach. Nie je nám jedno, kde budeme s nimi, alebo čo bude s nimi o 100 000 rokov. Nám to nie je jedno.
My chceme, tak ako požívame s nimi teraz túto zem, túto jednu farnosť, túto jednu obec, jednu ulicu, možno jeden dom, možno jednu izbu, tak takisto chceme požívať aj o 1000 rokov to spoločenstvo. Možno len vo veľkoleposti, v láske to narastie. Ale chceme takisto s nimi. Či sú to už naša rodina, naše deti, naši rodičia, naši susedia, naši príbuzní, naši známi, aj takí neznámi. Aj tých, ktorých poznáme dobre z našej obce, aj tých, ktorých nepoznáme. Aj zo susedných našich obcí, našej farnosti, Pane. Chceme tak spolu byť. Aj o 1000 rokov, ako sme teraz tu spolu, ako si nás tu spolu dal na tom kúsku zeme Hornej Nitry. Spája nás táto oblasť, v ktorej žijeme. Spája nás táto farnosť. Žijeme počasie podobné jedno. Žijeme klímu jednu. Žijeme podmienky také isté. A my chceme žiť aj potom tú klímu nebeskú spolu. Tak ako teraz žijeme pozemskú. A tak chceme aj tú nebeskú. Tak preto sa dobíjame za tvojim srdcom. Lebo cítime v ňom nádej. Cítime v ňom cieľ. Cítime v ňom domov aj o 1000 rokov. Už teraz v ňom chceme byť ako tí, ktorí sú na zemi. Ale vieme, že o 1000 rokov tu už nebudeme. Ale vieme, že ešte budeme. Že budeme mať domov. Že budeme doma. Aj s našimi bratmi a sestrami. Obyvateľmi farnosti Nedožier Brezian. Amen. Nechám sa láskou zlomiť, taký, aký som, nahý pred tebou. Nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Nechávame sa premeniť, Pane, tak, aký sme tu, tak, aký sme. Ty nemáš problém nás premeniť taký, aký sme. Ty nemáš problém vyliať z tvojho srdca to, čo sa z neho nám dáva, vylieva, ide na nás. Na takých, aký sme. Tak, Pane, nech je uvoľnené to tvoje srdce na nás, na celú našu farnosť, na všetkých obyvateľov. Prosíme ťa, nech je vyliate to z tvojho srdca, to, čo ide. Nech z tých prameňov spásy je na nás vyliate, Pane. To silné pramene spásy z tvojho prebodnutého srdca. Ďakujeme zaň. Ďakujeme, že si ho nehal prebodnúť. Také čisté. Také milujúce. Taký poklad. Taký drahokam. Ty si ho nehal prebodnúť, aby bolo naše. Aby ten obsah toho srdca bol náš. Aby ten obsah srdca bol obsahom našich srdc. Príjmame to, príjmame, Pane, v kajúcnosti, ako tí, ktorí ťa prebodávame. Sme ako ten vojak s tou kopijou. Pane, prebodávame tvoje srdce a ty nám dávaš obsah, aby nás obmil a naplnil a zachránil. To je láska. To je láska. Takýto sme aj my tu. Prebodávame tvoje srdce z nášho hriechu, z nášho chaosu. My ako ten pohanský rímsky vojak. Nechápeme tvoj kríž, nechápeme ťa. A preto ťa prebodávame. Ale potom precitneme, keď nás zalieva obsah tvojho srdca. Pane, daj, aby na nás, rímskych vojakov, aspoň v takom stave sme a chápaní veci, ako on išlo na nás tu farníko Nedožier Brezian, to, čo išlo na toho vojaka. A daj, aby sme aj my tak precitli, ako ten vojak. Amen. Taký, aký som, nahý pred tebou, nechám sa premeniť, nechám sa láskou zlomiť. Nechám sa láskou zlomiť.
Tak, Pane, zasvedzujeme nás samých, čo sme tu teraz sa modlíme, takto spolu. My sa spolu modlíme, ako sme tu. Tak spoločne, to je naša spoločná modlitba, ako sme tu teraz zhromaždení, Pane. A takto spoločne sa ti zasvedzujeme a dávame do tvojho najsvätejšieho srdca. A takto potom z tvojho srdca, Pane, zasvedzujeme aj našich ostatných, z našich rodín. Tak zástupne zasvedzujeme naše deti, vkladáme do tvojho srdca. Našich životných partnerov vkladáme do tvojho srdca. Tak zástupne, tak spoločne, zjednotení v tvojom srdci, v tvojej láske. Takto spoločne vkladáme do tvojho srdca celý náš dom. Takto spoločne vkladáme do tvojho srdca aj susedov dom, susedovú rodinu. Celý jeho dom, celú jeho rodinu. Takto vkladáme do tvojho srdca každú jednu ulicu Polúsia. Takto vkladáme všetko, čo to v Polúsie tvorí, Pane, zastupne a zasvedcujeme tvojmu najsvätejšiemu srdcu. Všetko do neho vkladáme. Našu škôlku, obecný úrad, obchod, ihrisko, naše záhrady, ulice, cesty, lúky, polia, domy, záhradky za domom, pred domom, dvory. Všetko, čo nás tvorí, Pane. Každého jedného obyvateľa Polúsia vkladáme do tvojho najsvätejšieho srdca. Ďakujeme za tvoje srdce. Ďakujeme, že nás prijímaš. Ďakujeme, že to prijímaš aj tak zástupne. Že nám dávaš tú milosť, že je to možné. Nie pre nás, ale pre tvoje zmilovanie. Pre tvoje konanie. Pretože ty nám to tak dovolíš. Ďakujeme, že nám dovolíš aj iných dať do tvojho srdca. Ďakujeme. A chceme aj tak pravidelne vkladať seba aj tých iných. Naozaj, Pane, celé Polúsie zasvedcujeme aj celú našu farnosť Nedožery Brezany tvojmu najsvätejšiemu srdcu Ježišovmu. Amen. Keď slabý som, viem, tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, tvoja láska vo mne rastie. Aj keď slabý som, viem, tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, tvoja láska vo mne rastie. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa.